Čaute, tu je Ziroj a... Ultra dúha. Áno, teraz sa natáčame sami, lebo nebol nikto na Skype. tak nejak. A ideme na lov. Jedla. Hlavne. Takže, by sme to začali. No tak to vykop, no. A ideme hore. Tak nejdeme. Čo je? Aha. Ježiš. Hej. Zase tma. Ja to zabije. Ježiš, tma. No tak poďme. Ultra dúha. Tak idem. Jump. Toto video bude menej srandovnejšie, ale za chvíľku bude. Lebo ideme kopať. Takže, veci, čo sa tu zmenili. Žiadne, lebo som... Stoj. Sem poď. Tu boď. Žiadne sa veci nezmenili, lebo... Čo? Nič. Však lebo čo? Peťo, No? skoč do tej lávy. Preč? Budeš lietať. Mm. Alebo ja ti spravím taký kútik. Horím a prídem o veci. Toto bol fail, dobre. Len tak ďalej, Peťo. No a ja som v jaskyni pekne. Prutni sa na mňa. Jaj. Kde si? Doma. Kde si? Čo robíš? Tak kto bol? Nikto. Pekný server. Praso. Vidíš to prasa, ako sa tam približuje? Vidím. Aj toho pavúka. A ide teraz na mňa. A ja idem za prascom. No to si pekný kamarát, ja tu mám potom všetkých pozabíjačov. No poď, ja ti dám odmenu. A kúkaj. Ultra dúha. No? Za tebou je zombík. Kde? Zombík. Tu není. Je. Není. Čaute, som tu zase, ale niekto mi zase klopal, bože, to sa ľudia. A tak sme tu naspäť, už bola zatiaľ aj ráno. A ja som zombík. Ale svedčí mi tá maska. Peťo, či ultra dúha. Hej, Pozri, kde si? ja neviem. Ultrač. Veď počkaj. Sem poď, nemám jedno. Pozraj. Bol som si drevo na... Svedčí mi. Hej, A teraz. hej. No nič. No
No nič. Ideme? Počkaj, ešte si kraftím veci. Dobre, a čo si kraftíš? Meč. Na čo ti je meč? Tu ti dám ja meč, dobre? Ja už mám. Na. Moje lepší. Tak dobre. Pozabiť. Gamer. Aké máš veci? Preto to zabíjam takýchto ľudí, lebo vieš, lebo strašne oklamajú ľudí. Preto. A kúkaj. Jej, ovečka, daj. To je riadne, čo teší. Daj. Takže. Daj. Podojím ťa. Počkaj, nechaj mi ju. Dobre. Lebo som hladný. Ja mám ešte jedlo u seba. Kaja, len surové. To stačí. Bože, tu mám väčší. Daj ma furt chicken. Kúkaj. Ja som kuria. Daj mi jedno. Daj. Pš. Počkaj, tak vidia ľudia. Však už videl, daj. No dobre, dám ti jednu. Juchu. To je koho? Na. Juchu. Juchu som ovca. Dobre, ja budem tento. Ani nemá u seba dobré veci ten. No ideme. To vám takto zlepším, aby ste boli takí rýchlejší. Ideme do jaskyne? No poď. Poď. Toto bolo dobré. Zase noc. To mi nechceš povedať. Aha, jazero. Máš nastavený home? Ty. Ja mám. No ešte že. A čo by som to bol za hráča, keby som nemal? Čak ľudia. Lebo ide kitchen. Sliepka. Aha, bedrock. Aha. Dneska to tak nelaguje, čo? Nijako. Oproti včerajšku. No to hovoríme o epizóde 5, aby ste vedeli. Či o epizóde 5, a ty sa kde štúráš, pre Boha? Tam, kde ty. Až na to, že nič nevidím. Tak si daj jaz veľký. Však ja mám, ale aj tak. Ja vidím. A hráči tiež vidia. Hráči. Či... Daj mi kitchen. Au. Hlava zombíka. A ty si kde? Ja sa idem zakopať do jaskyne. Na čo? Lebo bude noc a ja sa bojím. Ja ťa ochránim, ja som tvoj hrdina z World of Craftu, tak ťa zachránim, neboj sa, neboj sa. Dobre, nemusíš to ešte hovoriť. Ale vieš čo? Neviem. Idem sa zabiť. Jump. Mega jump. A kde si?
Však v tej jaskyni. To si dobrý. Vám niečo poviem. Som čítal v ABCčku, že tam jeden chlapec hral jav. Si myslel, že keď zomrie, tak sa dostane do Warcraftu a tak sa zabil, spáchal samovraždu a bol o tom presvedčený, že stane do Warcraftu, tak sa zabil. Peťo? No, tak niekde zmizol. No čo už. Dobre. My to dokončíme. Ježi, ja sa tu nebudem cez tieto lilány. Tuto príde domov. Vykopem. Potrebujem česku. Tu si zoberiem drevo. Okolo. Dám si ju sem. Vyhodím. Som tu. OK. Poď domov. Dneska mám takú dobrú náladu. Čo ja viem? Z toho nie. Toto si nechám, toto nie. Nie. Čo? Domov. Čo? Chceš ísť domov? Veď to si ty hovoril. Jaj. To je v pohode. No dobre, tak poď domov. Mazaj domov. Volá ťa moja mama. Okay. Tá ovca je riadna, čo si. Sliepka je lepšia. Sit home. No, dobre. Zožer, no. Ale ja mám? Čo? Ja neviem, poď spať. No tak, teraz bude troška sranda, lebo ideme do našej Jaskyne. lagovacej jaskinky. A odomkneš mi truhlu. Akú truhlu? Ktorú? Tieto dve. Ako? No, Ako sa to píše, že cmodify? no, takto počkaj. Cmodify a... No ty mi to napíš. A moje meno. Ja som to už dávno nerobil. No napíš to? Kde to píšeš? Počkaj, Smodify. Takto, to napíš. Dík. Vidíte, tak som to písal. Len bez tej bodky. To chápem. Taký zase nie som. A potom klikni na tú truhlu. No, No, ide. ešte túto spodnú ti otvorím. Ultra a duha. Tak. No. Otvor tú spodnú. No. OK. Čau. No tak ideme. No, poď. Ježiš, a čo ten robil tu Jaro? Či, ako sa volá? Avatar. Jak sa volá? Ho budeme A volať. nejdeme do tej onej? Ideme, len on tu niečo robil, ani neviem čo. Ježiš. No, dobre. Ultra. Ťa zabijem. Ja musím. Ja som sliepka. A ja som ovca. Pá. Ja som zničil točku. Nešetri. Troška mi to... No čaute, ja som späť. Troška mi to... Chápete?
Dobre. Počkajte chvíľku. Dobre. To čo? Čo? To čo? Čo? Kde si? To čo za zvuky tam? Aké zvuky? Veď ako motorka. To žiadne. To čo? To nič. Kde si? No, nájdi ma, nájdi. Dobre, tak to nájdem. To zastav, že ťa nájdem. No to som zvedavý. No. Vidíš, už som ťa našiel. Čau. Ja, toto lagovalo. Toto je dobré. Sorry. Au. Sorry. Dobre. Sorry. To som jak sa, ja som chcel do toho kameňa. Hej, Prečo kopeš na tom istom mieste ako ja, by ma to zaujímalo? poď dole, poďme nižšie. Ale počkaj, ja si chcem nakopať kameň, aby som mohol ťa, zakopávať. No, už nemám s čím, takže mňa to je jedno. Pane Bože, ako si to mám vykopať, keď nemám krompať? Haló, Slovakia. pomoc. Papuču, von Takže pokračujeme bez neho. Veď ale to je aké veľké. Ja to musím sekerou ničiť. Bože. Ale ne, poď von. A ideme. Bam. Au. To čo bolo, ako som odletel. To bol úplne jump. A far off place. Poď za mňou. OK. Kde? Tuto. No. Hej. Ježiš, ako to zase laglo. Poď za mňou. Ale ja nemôžem. Ja ti dám, že nemôžeš. Poď. Ja tu nie som. Nešušti. Ježiš. No dobre. Toto bol... Dobre. Ticho buď, mama ide. Mama je tu. Bože, ten čo robí zase. Čo robí tuto táto ultra dúha, tuto ultračuje. Ultra dúha. Ultra dúha. No, Tu poď hľadať diamanty. ty si to počul? Nie, nepočul. Škoda. Ale počul. A nemáš ešte veľký krompač kamenný, alebo aký? Tu máš. To ti stačí, la. Ježiš, ten vlak. No, ja som. Bože, ja ho zabijem. Veď natáčame. Ultra dúha. Ja som budík.
chleba. No počkaj, ja mu dám. Len toto hlavne nedávaj na YouTube. Nie, Ale fakt, fakt? určite. Určite. No. Prečo si ma tam zakopal? Nezakopal som ťa nikde. Vôbec. Ja som ťa troška uzankol, aby si sa nebal. Mhm. Už sa asi nebojíš. No ja idem domov, chlapci a dievčatá. Prečo si zastavil tam home? Ja si dám home. A kukni na moje. Veď ja som pravý zombík, veď mám aj také telo. Kúkaj na moje. A teraz nerob. A teraz kúkaj. Počkaj. Daj mi tú masku. Chcem si skúsiť. Alebo nie, takto. Kikiriki. Vidíš, teraz nie je noc. Aha, ja už mám. Vidíš, dík. A teraz kúkaj, hodím sa k tomu. Nie, vôbec. Ale ozaj sa mi hodí. Šš. A počkaj. A táto. Ty no. Sakra. Ja ti dám. Budeš ma tu buzerovať. Buzerát. Zostaň tu. Dobre. Poza mňou. Ale ja nepokrom. Tak sa portni. No, jau. Au. Ja potrebujem jedlo. Tr. No poď za mňou, chcem to ukončiť. Však idem. Fakt. Počkaj. Počkaj. Ešte neportuj. Však ja som sa už tady dostal. Kde si? Aha. No pekne. Idem za tebou. Vidíš ma? Hej. I'll follow place. A na čo tam ideš? Idem to ukončiť. Počkaj. Len dúfam, že to nedáš na YouTube. Nie, nedám. Trošku... Veď ale to nedávaj. Ja už viem, prečo ma to tak laguje. Jo, dobre. Už to je dobré. A teraz sa pordi na mňa. No. Spravím tu také pódium. A teraz podľa. Nie! Tam nie. Tak. A daj F5. A takto sa kukni. Daj dvakrát F5 a ideš. Môžeme? Mhm. Dobre. Takže, čaute ľudia a hlavne lajky, Ček Ultra 2. Mhm. A toto je naše pódium. A chceme vás pozdraviť. A
A Ahoj. ahoj. No pekne.